Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní tohto videa. Dnes tu máme vyvetovaciu pílu od značky Daewoo. Značka Daewoo sa dá kúpiť na Slovensku v predajniach Tesco a toto je jeden z ich výrobkov, ktorý ponúkajú. Pílu je možné zakúpiť samostatne, nabíjačku a batériu je možné dokúpiť priamo v Tesku. Takže do kufríka sa nám zmestí pílka, 2 Ah batéria a nabíjačka. Ako ste si teda mohli všimnúť, batéria v stroji nemôže byť zasunutá. Nabíjačka nabíja prúdom 2,5 A. Oni tu majú ampere hodín, čo je kravina, takže malo by to byť 2,5 A. Batéria je 2 Ah. Označenie článkov, secondary. Už na prvý pohľad môžeme vidieť, že pila je veľmi podobná tým pílám z AliExpressu. Značka Daewoo je známa tým, že vždy skupovala rôzne výrobky, licencie, ktoré následne predávala pod svojou značkou. Kedysi to bol Opel, potom to bolo Daewoo, dnes je to Chevrolet, takže k píle. Ovládanie píly úplne jednoduché, tu je poistka, následne spínač, máme tu uhlíkový motor, štvorpalcovú lištu s delením 1/4 palca, takže bežne zohnateľná reťaz. Rovnako je bežne zohnateľná aj lišta, čiže cez AliExpress. A keď chceme odmontovať lištu, tak tu máme dodaný tento kľúč. Máme tu dodaný aj skrutkovač. Odskrutkujeme kryt dole. Teraz môžem pretočiť lištu alebo vymeniť reťaz. Tu máme napínanie lišty, jednoducho cez skrutku. Tu máme unášač a toto som na tých Čínach ešte nevidel. Tak tu unášač drží takáto skrutka. Spredu máme LED svetlo a takéto plastové zúbky, ktoré by nám teda mali pomôcť pri rezaní. A to je všetko. Výrobca udáva 3000 otáčok za minútu bez záťaže, to pila spĺňa. Rovnako tu máme rozpísané aj diely, z ktorých sa pila skladá. A máme tu takúto peknú schému. Akumulátor váži 381 gramov. Akumulátor napríklad od Parksideu váži 440 gramov, od Vevoru 360, takže tá batéria nebude úplne nekvalitná, nakoľko také AliExpress batérie vážia okolo 320 gramov. Nabíjačka bez prívodného káblu váži 234 gramov. Pila váži 787 gramov a s 2 Ah akumulátorom 1168 gramov. Aj pri tejto píle treba ručne mazať, takže namažem reťaz.
Dobre, takže poďme si otestovať správanie pily. Máme tu priemer 5 cm. Porovnám si to s Vevorom. Desať centimetrový priemer. Máme štvorpalcovú lištu, takže je to nadrozmer pre tú lištu, ale chcem vedieť, ako veľmi to ten stroj bude bolieť. Možno cítiť spáleninu, práve som sa jej nadýchal. Ale prerezalo to. Trochu sa nám povolila reťaz. Tu samozrejme dotiahneme. Ale niečo takého to je na tú pilu extra veľa. Trpí. Dala to oproti tej AliExpressovej. Tak to dala. A jednak je to aj dodávanými batériami, ktoré sú rozhodne kvalitnejšie. Urobil som 9 5 cm rezov, 1 10 cm. Poďme na test efektivity. Budem pokračovať v rezaní približne 5 cm priemeru. Nemyslím si, že väčší priemer má zmysel rezať. Tá pila trpí a je to cítiť. Poďme na 121. Dva. Tri. Čtyři. Takže 125. rez nedorezaný. Teplota
Takže na motore máme 50 stupňov. Batéria 31 na obale. Kontakty to isté. A vnútri tiež približne 30. Napätie pri odpojení 16,4 V, takže to je v poriadku. Takže pôvodnú lištu a reťaz, ktorá je tu, som nahradil 5-palcovou lištou z Vevoru a zaujíma ma, ako si Pila poradí s dlhšou lištou. Takže tu tá kompatibilita je, nakoľko sú to bežné zohnateľné lišty a reťaze. Je to Pico reťaz od Stihl, takže lištu a reťaz môžete kúpiť na AliExpresse bez problému. Prvý problém, ktorý som teraz pozoroval, je, že tento kryt mi naráža, alebo teda reťaz naráža do toho krytu. A teraz bez krytu to teda funguje bezproblémovo, takže poďme si vyskúšať, ako reže s 5-palcovou lištou. Batériu mám dobitú na 20 V. Poďme otestovať, ako sa Pile bude dariť s dlhšou lištou. Takže do 5 cm. Desať centimetrov, priemer, 5-palcová lišta. Pila smrdí rovnako ako pri 4-palcovej lište, ale táto reťaz je ostrejšia, myslím si, že je aj kvalitnejšia, nakoľko lepšie drží ostrie. Poďme k Pile. Dodávaná reťaz nie je tak kvalitná, ako by som si predstavoval. Minimálne to ostrie chcela by prebrúsiť. Pila zvláda aj 5-palcovú lištu. Musel som dať dole tento bezpečnostný kryt, inak reťaz narážala do toho krytu. Výdrž batérií je dostatočná. Akcii tie batérie stoja 16 €, nabíjačka 7,50, Pila 32 €. Na Pile sa mi nepáči toto zapínanie, tá poistka je príliš moc zapadnutá v tej rukoveti a ťažko sa stláča, rovnako pínač je malý a tieto hrany sú tu ostré a nie je to v celku komfortné. Jedná sa o Pilu s uhlíkovým motorom, ten motor sa hreje a vďaka tomu tá koncepcia
tej píly je smerovaná na 6 cm približne hrubý konár. Najlepšie, keď je to drevo surové, takže čerstvé, nie takéto sucháče, ako som pílil ja. Tá píla sa potom trápi s nekvalitnou reťazou. A nemyslím si teda, že tá pila hodná tých 32 eur. Nedáva mi to zmysel matematicky. Vlastne ten komplet stojí približne 55 eur. Za 55 eur môžete mať pilu z Lidlu napríklad, ale ak sa vám pozdáva tento dizajn tej pily, tak v predošlom videu som testoval presne túto istú pilu, teda vyzerala totožne, ale mám pocit aj z toho, čo vidím, že táto bude kvalitatívne na tom o niečo lepšie. Predsa len to Daewoo si vždy dávalo vyrábať tie produkty nejak inak nadimenzované než ostatní výrobcovia. Takže tá pila vydržala prezy, vydržala tá batéria. Myslím si, že tá batéria je na tom kvalitatívne lepšie než tá pila. Takže mne to nedáva zmysel kupovať si len túto pilu z toho Daewoo. Keďže keď si kúpite tú batériu, tak je očakávanie, že budete pokračovať v tých iných strojoch, ktoré ponúkajú, a zatiaľ to nevidím tak perspektívne, že by bol dôvod si kupovať túto platformu. Určite tá pila bude trpeť na prehriatie toho motoru a ten motor odchádza v tomto type píl najviac. Je kupovaná v Tesku, takže máte tam dvojročnú záruku, čo oproti AliExpressu je len 15 dní, takže tu je klasická dvojročná záruka. Myslím si, že keby ten set tej batérie, nabíjačky a tej píly stál do 40 eur, tak by to malo pre obyčajného človeka, ktorý nekupuje na AliExpresse, zmysel, s tým, že to použije raz, dvakrát za sezónu, s tým, že si potrebuje popíliť nejaké suché konáriky na dvoch stromoch, presne ako pri tej čiernej. Zase v tom prípade, keď už ja nakupujem na AliExpresse, tak by som sa zameral na tú 20 eurovú pilu s nejakými lepšími akumulátormi, ale myslím si, že tento akumulátor prekonáva aj tie 4 Ah akumulátory, čo robia pre makyťacké batérie kvalitou. Proste tam tie články nie sú vo veľkej väčšine dobré. Tuto už je to predsa len na tom európskom trhu uvedené, je to teda o niečo lepšie. Ak by som to mal napríklad porovnať s Parksideom, tak tam rýchlosť tej reťaze je ďaleko väčšia, je tam ďaleko lepší komfort, máte tam trojročnú záruku, ale keď už sme si tú pilu rozobrali, tak sme mohli vidieť, že ten Parkside je proste zle vyrobený, že tam je motor s uhlíkami, ktorý má skoro 100% šancu toho, že sa pokazí. Aj Vevor je o niečo rýchlejší, zase je to o niečo väčšie, má to samo mazať, to nemaže, ale tu pri tom Vevori je tá nadstavba, že dokážete rezať aj 4-metrovej výške zo zeme. Keby toto nemalo, tú nadstavbu, tak ani túto pilu ja nekupujem, nemám dôvod. A čo ja neviem sa rozhodnúť, akože vždy kúpa je na vás a toto má byť objektívne, hovoriť si tie plusy a mínusy. Pri tých pílach, ktoré už som držal v ruke, tak ono sa ťažko hľadá pre mňa dôvod, prečo by som si ja túto pilu zakúpil. Možno keby človek fakt potrebuje, presne ako pri Lidl značke, že potrebujem sem tam niečo zavrtať, mám vrtačku lacnú, potrebujem sem tam niečo odpíliť, mám opäť pílu lacnú, že si dokúpim v tej platforme túto pílu.
to je asi všetko k tej pile. Dajte mi prosím vás vedieť do komentárov, či by ste chceli vidieť aj nejaký iný výrobok od Davea, kľudne akumulátorový, alebo aj benzínový, predávajú pilu, predávajú krovinorez. Všetko je to samozrejme kupované v Tesku v tomto prípade. A to by bolo všetko pre toto video. Takže nezabudnite do komentárov napísať kľudne otázky, čo som vynechal, čo by ste chceli vedieť. A pre toto video by to bolo všetko. Majte sa pekne. Ahoj.